Michaela Kocianová sa nevie s budúcim manželom zhodnúť. Prieťahy vznikajú kvôli ich veľkému dňu. Aké požiadavky má budúca nevesta, sa dozviete v dnešnom Top Star. Vitajte. Jasmina po vlastnej skúsenosti vrelo odporúča manželskú poradňu. Čo je dôvod? Bol jej rytmus neverný? Láska ako z divadelného predstavenia. Martin Kaprálik nám s úsmevom prezradil, kto stal za jeho osudovým stretnutím s manželkou. Hovorí sa do roka, do dňa, ale či to stihnú, to nevie nik. Modelka Michaela Kocianová totiž nie je typická nadšená nevesta. Moderátorka Dana Čapkovičová má za sebou 7 rokov manželstva. Zažívala posledné obdobie krízu? O pár dní má 50-ku, to však vôbec neznamená, že sa v živote neposúva ďalej. Herečka Helena Krajčiová čelí novým športovým výzvam. Náš kolega Thomas Puskajler ulovil exkluzívny rozhovor s hollywoodskou hviezdou Amandou Seyfried. Prezradila viac o novom seriáli, kde hrá hlavnú postavu a zároveň si strihla aj rolu producentky. Tamara Heribanová prehovorila o rozvode rodičov. Ako to zvládala, vám prezradí v zajtrajšom Top Star. Zatiaľ dovidenia.